Ja viem. Je to otravné. Stále ten istý bordel. Človek príde, hodí to všetko na teba a keď to za neho vyriešiš, tak sa znovu vráti s niečím ďalším. A čo je najhoršie, niekedy si ani nevie predstaviť, ako to celé funguje. Nie je divu, keď doteraz za mňa všetko prala mamka.